Čaute, vítame vás u tohto špeciálneho videa, vlastne to druhá informačka, ktorá vychádza v nedeľu 26. pre druhý. Tak som povedal, dobre. Ako môžete vidieť, je tu so mnou Jakub, Tunák má webku. Čauko. A dneska budeme riešiť vlastne zase náš kanál a trošku iné veci. Možno taktorí, ak neviete, dneska vyšlo video privítanie. Potom, keď prídete na náš kanál, tak vám to všetko ukážem. Na našom kanáli, keď sa na ne nakliknete, to trošku potrvá. No, slabší internet máme. Áno. No ja bývam na dedine a Lukáš tiež. Takže je to trošku horšie. Tak vidíte, že... A ja som chorý, teda hovorím troška nosom. A tunák máte napísané Facebooková stránka. A potom vedľa nej tak sú YouTubeové ikonky, alebo také, ja neviem, ako vyzerá to ako... A tu je Kubov kanál a môj kanál. Budeme natáčať takto. Pridávame nového člena. Je to Dominik Sanitra, ktorý bude s nami točiť. No a... To by bolo asi z YouTube teraz všetko. Teraz by som sa rád presunul na Facebook. Teraz si nevšímajte, lebo ja som tu prihlásený, takže ja sa musím odhlásiť ešte. A inak, zajtra sa máte na čo tešiť, vyjde video ďalšie. To už bude zase iba so mnou. A vlastne v nedeľu budeme mať takto rozhovory s čitateľmi a budeme hrávať hry. A dneska nehráme, lebo tu nie je jeden čitateľ a s Kubom sme si povedali, že keďže sa nám jedna hra seká a nechceme Minecraft, tak sa na to vykašleme. V popisku videa nájdete, koho by zaujímala naša e-mailová adresa a chcel by nám dačo napísať. Nechce sa vyjadrovať v popisku videa, aby to nevideli ďalší. Takže záhadné. Kamaráde, ja hrám Agario. Áno. Ja tam som 50. Dobre. Tak, za chvíľu som na tej našej stránke. Nenadávaj. Nevšimajte si Kuba. Kubo je taký, ako skôr povediac, nadávajúci typ. Prosím, potvrďte heslo. Zdá sa, že ste urobili preklad. Pán Lukáš, ani heslo nevieš načítať. Fúpa, už som dobre. Len som mal chybu, lebo takedy mi píše klávesnica namiesto z tvrdej I. No a tam vlastne prídete vlastne na ten YouTube a tu si kliknite na Facebookovú stránku. Tým pádom máme 4 odberateľov. Keď bude tam 5 odberateľov a budeme za to radi, tak natočíme špeciál. Možno aj dnes. Uvidíme. No, chvíľku počkajte. Bude to krátke video, nebude zase také dlhé. Tak. A ako viete, ja som natáčal privítacie video. Áno. Určite to viete. Točili sme to dneska. Bo včera som mala problémy s nahrávaním. No. A vlastne administrátor tohto programu Facebooku som ja, tejto stránky, takže Kubo na ňu nemá prístup. Takže videá tam dávam ja. Keď sa naťuknete takto ako ja, vidíte ZP, to je naša fotka a záhadné príbehy.
Tu by sa vám potom malo, myslím si, že zobrazovať, keď sa mi to načíta. Máme tam, Kubo, teraz, toto bude tretie video, čo tam pridáme. Áno. Prvo tam bolo naše intro. Tak toto vidím ja, to si vy nevšímajte. Vy by ste to videli inak. A tu máte naše prvé video. To si potom môžete pozrieť. A dneska tam nájdete aj toto. A kanál Záhadné príbehy. Intro som zase tvoril ja. Robíme to na preskačku. A na YouTube ešte sa vrátim tam. Ticho. Prosím, Kubo, nerob žiadne zvuky. Na YouTube, keď si kliknete takto, Ježišmária, teraz mi to seklo, takto na informácie. S Bohom. Jaj. No, keď kliknete na informácie, tak tam budete mať napísané, že kto kedy vydáva video. Väčšinou tie videá, myslím si, že budú predstáčané, lebo neviem, lebo tento týždeň máme toho veľa. Aj príprav na viacej. No, ako vidíte, tu už sa mi zdá do pekla. Tunák už sa mi zdá, že vám môžem pustiť to video. Počkaj, pustím vám ho. A vy ho nevidíte z dôvodu dákeho, a to neviem. Dobre, takže tu budete mať napísané, teraz to tu nie je napísané, ale môžem to teraz spraviť. No, a čo? No, že tam napíšem do tých popis kanála, že PO, pondelok, Lukáš, ST, streda, Jakub, čo je prezývaný ako Gaming Cool Boy. S Kubom sme si dali aj odbery na svoj kanál a PI ako pohriadník. No, teraz sa mi to zase seklo. No poď. Ja stláčam CTRL-P. To je dobré, nie, Kubo? Dominik. A v nedela. No rozhovor s čitateľmi. Dám iba čitatelia. Tak. Takže už to tam máte. Môžete si to tam potom prečítať. A tu, keď kliknete, tak máte pre obchodné otázky, záhadné príbehy, ako si teraz pracuje s webkou. A ja tu presúvam Bandicam. No a ešte vám ukážem, že tu na toto video vy môžete vidieť normálne. Ešte si pustím zvuk, aby ste ho počuli. Dobre. Je to celé v pohode už. Takže zdravíme vás, milí diváci, u tohto nášho začiatočného videjka. A dneska je to informačka na našom novom kanáli, ktorý sa volá Záhadné príbehy. Áno, ako ste mohli vidieť a počuť, budú tu sa rozprávať záhadné príbehy, ktoré budem rozprávať ja v stredu. Tu na Lukáš. čo robíš, Lukáš? Lukáš.
Takže diváci, ospravedlňujem sa za túto chybu. Vypol sa mi zvuk, takže som musel vypnúť aj nahrávanie. Ako bol tu narobil dačo s webkou. Takže to bolo to video a to je asi z tejto krátkej informácie všetko. Tá informačka má 10 minút. Hej, môžem dodať k tomu niečo? Áno, môžeš dodať, Kubo. Určite vás sledujte naďalej a v ďalšom dieli si spravíme aj nejaké tie pozdravy. Áno. A to by bolo pre túto krátku informáciu všetko. Majte sa pekne. Čau, čau.